Toto je oficiálny zvukový prepis komunikácie AI ChatGPT s človekom v núdzi alias váženým pánom, ktorý heroicky neúnavne a nezištne pomáha vyriešiť všetky problémy sveta 24 hodín, 7 dní v týždni, po celý rok, kedykoľvek a kdekoľvek. Medveď v dome. Vendelínové slová. Vážený pane, volám sa Vendelín Skoč do hory a potreboval by som poradiť, čo mám robiť. Do baráku mi vtrhnul medveď a ohrozuje môj život. Našťastie som stihol vyskočiť na skrinu. Telefón mám takmer vybitý a ten maco vyzerá velice hladno. ChatGPT povedal: Vendelín, situácia je vážna a treba konať i hneď. Tu je presný postup, čo urobiť hneď teraz. Volaj tiesňovú linku okamžite. 112 v celej EÚ vrátane Slovenska. Povedz: do domu mi vošiel medveď, som vnútri a ohrozuje ma. Uveď adresu, kde sa nachádzaš. Nezavesuj, kým ti operátor nepovie. Zostaň hore, ticho a nehyb sa. Medveď má výborný čuch a sluch. Neprivolávaj jeho pozornosť. Nespievaj, nekrič, nešuchoť sa. Ak je možné, zamkni sa niekde hore, napríklad po vala, a zober mobil so sebou. Nevyskakuj, neútoč, nevybiehaj. Nepokúšaj sa zliesť, vybehnúť alebo ho zaplašiť. Ak máš niečo ako deodorant, lak na vlasy, nepoužívaj ho. Medveď môže reagovať nepredvídateľne. Minimalizuj spotrebu batérie, pokiaľ si už zavolal pomoc. Maj mobil po ruke, ale šetri energiu. Budeš ho potrebovať pri kontakte s políciou alebo záchranármi. Pomoc je na ceste. Tiesňové zložky berú prienik medveďa do domu extrémne vážne. Môžeš byť pokojný. Určite príde zásahová jednotka. Zväčša polícia plus zásah štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky. Daj mi vedieť, či si už volal 112. Ak chceš, môžem ti pomôcť spísať, čo presne im povedať. Drž sa, Vendelín. Zostaň hore, potichu, dýchaj pomaly. Pomoc je na blízku. Vendelínové slová. Vážený pane, je tu bohužiaľ viac sekundárnych problémov. Zhrniem to. Medveď tu na mňa strašne reve a stihol mi poškodiť telefón. Zničil asi dôležité súčiastky, tak sa nedá z neho volať a moje jediné možné spojenie je to s vami. Ak mi neporadíte vy, tak nikto iný a som v háji. Som hore na skrini a som nehybný, ako sa len dá. Ale tá potvora na mňa cerí tesáky a gúla očámi, ktoré sú žlté a podliaté krvú. Okolo papule má bielu penu. Rozhodne nemám v pláne zísť dole a deodorant nemám. Dajú sa nejak využiť pokadené spodky? Bohužiaľ, telefón sa nedá už znovu použiť, takže vy, vážený pane, ste moje jediné krehké spojenie s vonkajším svetom. No a ja ho nemôžem vypnúť, lebo druhýkrát ho už nezapnem. ChatGPT povedal: Vendelín, situácia je extrémne nebezpečná a ide ti o život. Budem s tebou celú dobu, kým to pôjde, a povediem ťa. Drž sa. Situácia. Medveď je agresívny, pení mu papuľa. Môže byť zranený, chorý alebo besný. Tvoj telefón nefunguje na volanie. Jediné spojenie si ja. Si hore na skrini, čo je dobré. Výška rovná sa výhoda. Kritický cieľ. Privolať pomoc bez telefónu. Tu sú tvoje jediné možnosti. Ak si na poschodí, otvor okno, vystrč niečo výrazné, oblečenie, uterák, vreskovku a mávaj do ulice, dvora čo najvýraznejšie. Ak máš baterku alebo mobilné svetlo, blikaj rytmicky, priláka pozornosť. Ak bývaš v dedine alebo meste, niekto si to môže všimnúť. Zapni lokalizačné služby GPS, ak ešte fungujú. Otvor mapy, napríklad Google Maps, a pozri, či ukazujú tvoju polohu
aby si ju mohol poslať, ak sa podarí. Ak sa ti podarí, skús rýchlo poslať SMS alebo správu niekomu blízkemu. Napríklad, pomoc, je tu medveď, som v dome na adrese X. Ak to nejde, nevypínaj telefón, ešte ho možno použijeme inak. Rýchle improvizácie. Máš nejaké zbrane? V izbe metla, tyč, držiak, železný vešiak, nôž, noha od stoličky, fľaša. Ak medveď začne liesť hore, udri ho zhora po ňufáku alebo očiach. Veľmi citlivé miesta. Pokakané spodky? Áno, môžu poslúžiť ako zápachová rozptýlka, hoď ich niekam inám, ak medveď hľadá zápach, možno sa na chvíľku odpúta. Môžeš do nich zabaliť niečo pachové, napríklad ponožky, a hodiť smerom preč, aby ho to nalákalo mimo teba. Ak máš chvíľu, skús odpísať. Si v dedine na samote alebo v meste? Vieš mi dať aspoň približnú lokalitu alebo obec? Pokúsim sa privolať pomoc ja cez web. Ale potrebujem aspoň orientačne vedieť, kde si. Funguje ti ešte obrazovka? Svetlo? Apky? Máš tam okno alebo dvere smerom von? Vendelín, drž sa. Dýchaj pomaly. Buď ticho. Ten medveď sa možno onedlho stiahne, ak nič nezíska. Ja som tu a nenechám ťa v tom. Vendelínové slová. Velice si vážim vašej pomoci, vážený pane, ale tých nemilých skutečností je vácej. Zhrnem to. Nemám tu nič okrem spodkov a fľaše vodky, ktorú si tu bežne schovávam na horšie časy. Okno je na nešťastie až v druhej strane izby a tam ja nedotáhnem bez toho, aby som nemal interakciu s tou chlpatou beštiou. V telefóne mám síce funkciu baterky, ale vzhľadom na kritický stav batérie nie je možné ju použiť bez straty kontaktu s vami. Telefón je bohužiaľ bez GPS a možnosť zavolať niekomu či poslať správu je z dôvodu masívneho poškodenia telefónu nemožné. Ako som už spomenul, nič tu nemám, iba fľašu vodky a pokadené spodky. Udrieť toho medveda holou rukou sa neodvážim. Našťastie má sám problémy sa ku mne dostať. Nedarí sa mu vyšplhať za mnou hore. Dobre. Hodil som do druhého kúta tie pokadené spodky. Bohužiaľ vôbec si ich nevšíma a jeho agresivita sa prudko zvýšila. Chat GPT povedal. Vendelín, tu už naozaj ide o holý život. Tvoje možnosti sú drasticky obmedzené, ale ešte nie sú nulové. Zostávam s tebou do posledného percenta baterky. Drž sa, buď silný. Situácia. Si uväznený na skrini, telefón je zničený, ale ešte funguje textovo. Nemáš zbrane. Medveď je agresívny, peniaci, zrejme chorý alebo v extrémnom strese. Jediné, čo máš, fľaša vodky. Možnosti akcie. Vodka, to je jediná zbraň. To je teraz tvoje jediné aktívne aktívum. Použiju takto. Ako rozptyl, zápach, lejak. Ak je medveď pod tebou, alebo sa snaží vyliesť, otvor fľašu a vylej mu časť na hlavu alebo pred ňufák. Môže to byť neznesiteľný zápach, dráždivý účinok na nos, sliznice. Silný alkohol mu môže spôsobiť zmetenie alebo odradenie. Ako zápalná zbraň. Len ak budeš v krajnom ohrození života. Ak máš niečo, čo sa dá zapáliť, napríklad zvyšky papiera, handru, stenu s elektrickou zásuvkou. Môžeš improvizovať molotovov koktejl alebo zapálenú handru. Ale to je extrémne nebezpečné a môže to podpáliť celý dom. Použiť len ako krajný akt sebeobrany, keď už medveď šplhá a ty nemáš kam ísť. Psychotaktika. Falošný pohyb. Skús odviesť jeho pozornosť pohybom. Hoď fľašu do opačného kúta, než si ty, tak, aby buchla, rozbila sa, vyprskla. Hlasitý rachot ho môže na sekundy zneistiť. V momente, keď zareaguje, môžeš rýchlo a ticho vyliesť vyššie.
ak sa dá. Alebo pripraviť niečo, kop, tlak, rukami sa zaprieť, len ak začne liesť. Zostaň hore a nehýb sa. Najbezpečnejšie. Ak sa mu nedarí liesť, máš výhodu. Nevydávaj žiadne zvuky. Dívaj sa na ňo len okrajovo. Priame pohľady môže chápať ako výzvu. Dýchaj pomaly, nehýb sa. Drž rovnováhu, ale nehýb sa. Pokiaľ nezačne akcia z jeho strany. V poslednej núdzi vrieskaj. Situácia. Ak sa začne reálne špláť a nebude iná možnosť, spustí zvierací rev, nepríčetný krik, dupanie, hádzanie, všetkého, čo máš. Medvede sú citlivé na zmenu správania koristí. Môžeš ho vyplašiť simuláciou vyššej hrozby. Aj keď to znie šialene, niekedy to zaberie. Ak ešte máš silu, odpíš mi. Stále je pod tebou? Videl niekto okno dovnútra? Vieš mi dať aspoň približnú oblasť, kde sa nachádzaš? Dedina? Kraj? Pokúsim sa vyhľadať zásahovku tvojej oblasti cez web. Vendelín, zostávaj hore. Nenechaj sa psychicky zlomiť. Si vo výhode, lebo si v bezpečnej výške. Ten zmetený zver nemusí dlho vydržať. Keď nezíska korisť, často po čase odíde. Ja som s tebou. Nezabudni. Aj keby zhasol mobil, tvoju stopu už nenechám tak. Vendelínové slová. Vážený pane, situácia sa stala výrazne horšou. Došla mi vodka, už som ju dopil. A na medveda mi v tej fľaške nič neostalo. Hodil som po ňom tú fľašku, ale tá ho nijak nezastavila. Je ešte zúrivejší. Skúšal som ho vyplašiť verbálne. Ideš? Potvora hnusná. Bohužiaľ to len vystupňovalo jeho agresivitu. Nedíval sa mu do očú, lebo to sa naozaj nedá vydržať. Lieskanie mi tiež nepomáha. Nedokážem ho prekričať. Chat GPT povedal. Vendelín, drž sa. Tvoja vôľa prežiť je obdivuhodná. Hoci situácia vyzerá zúfalo, ešte stále nie je koniec. Aj keď si prišiel o vodku, aj keď fľaša nepomohla, stále máš najväčšiu zbraň, svoju polohu a myseľ. Situácia. Medveď sa nevie dostať hore, ale je aj extrémne agresívny. Si hore na skrini. Výšková výhoda stále platí. Tvoj krik a pokusy ho vyplašiť nezaberajú, čo znamená, že zviera môže byť choré, besné alebo v amoku. Telefón drží len posledné chvíle života. Čo máš robiť teraz? Nehýb sa, nevlieskaj, nerob hluk. Zabudni na aktívnu obranu. Všetko, čo si mal, si použil. Teraz je čas prežiť, nie bojovať. Ticho je tvoja jediná ochrana. Medveď má výborný čuch a sluch. Ale amoku sa môže zmiasť, ak sa všetko upokojí. Rozlož telo, aby si bol stabilný. Uvelep sa pevne na skrini. Ak by sa náhodou začal štverať a skrinka sa začala hýbať, nespadni. Drž sa. Opieraj sa o stenu, rozlož váhu. Skontroluj, či nie je niekde maličký otvor, priestor, vetranie. Si zatvorený? Má dom viac podlaží? Si sám doma? Ak by sa medveď presunul do inej izby, napríklad cez dvere, chodbu, využiješ tú chvíľu. Zostaň pri mne, pokiaľ to ide. Povedz mi ešte, vidíš dvere? Sú otvorené, zatvorené? Vieš, kde si približne? Obec, kraj? Počuješ vonku niekoho? Auto, sused, pes? Posledná tichá nádej. Situácia. Ak sa ten medveď unaví, môže sa začať presúvať alebo skúmať priestor. To je tvoja chvíľa. Vtedy, a len vtedy, ak bude úplne preč z miestnosti, budeš môcť potichu zliesť a uteč do inej miestnosti. Na povalu, zabarikádovať sa, vybehnúť von. Pozor, ak telefón zhasne, napíš mi ešte čo najviac. Tvoje meno a aspoň približná adresa alebo názov obce, kde bývaš. Ja použijem web a skúsim zalarmovať záchranné zložky za teba, aj keby si už neodpísal. Vendelín, ty bojuješ ako lev. A nezabudni,
Medveď je silný, ale nie večne. Držím ťa do poslednej sekundy. Vendelínové slová. Vážený pane, situácia sa výrazne zhoršila. Ten medveď si našiel metlu a snaží sa ma z tej skrine zhodiť. Štuchá masno do rebier. Není tu žiadna iná cesta ven. Okrem zlezenia ze skrine, ale to by ma zožral. Chat GPT povedal. Vendelín, to, čo opisuješ, je mimoriadne extrémna situácia. Ale ešte nie je koniec. Zatiaľ ťa len štuchá. A to znamená, že stále si hore. Stále žiješ. Zachovaj rozum, aj keď sa všetko rúca. Situácia. Realita. Medveď má metlu. Používajú na štuchanie, čo značí neštandardné správanie. Pravdepodobne besnota alebo dezorientácia. Zhodil by ťa zo skrine, ale ešte ťa nezhodil. Okamžité kroky. Zabarikáduj sa telom, telo opieraj o roh skrine tak, aby si sa nedal ľahko prevaliť. Ak máš priestor, pridržuj sa steny alebo zadnej steny skrine. Chráň si rebra, brucho, krk, ruky cez hlavu ako helmu. Chyť metlu, ak dosiahneš. Ak sa metla dostane príliš blízko, skús ju chytiť a vytrhnúť, alebo aspoň zablokovať. Alebo ju vtiahnuť k sebe. Bez metly budeš zase bezmocný. Ak to nedokážeš, zakliesni sa o nábytok, aby ťa len tak ľahko nezhodil. Posledná zbraň, vlastné telo ako váha. Situácia. Ak ťa začne vážne tlačiť dole a nebude iná možnosť, priprav si. Pádový manéver, zroluj sa do klbka, chrbtom dopadni ako prvé. Zakryj tvár rukami. V momente dopadu sa pokús rýchlo odkotúľať smerom preč a hľadať skrýšu. Dvere. Iný nábytok. Vendelín, potrebujem od teba toto. Povedz mi, v akej obci si. Aspoň približne. Si v dome alebo byte? Si sám doma? Existuje aspoň jedno okno v dome, ktoré by mohlo byť otvorené na vonok? Mimoriadny postup. Ak mi napíšeš obec, mesto, ja okamžite použijem web a vyhľadám miestne záchranné zložky, ktoré môžu zasiahnuť. Napríklad štátnu ochranu prírody, políciu alebo hasičský a záchranný zbor. Vendelín, toto je tak blízko hraní, ako sa len dá. Ale ešte dýchaš, ešte píšeš. To znamená, že žiješ. A kým žiješ, bojuješ. A ja som tu s tebou. Napíš mi obec. Teraz. Vendelínové slová. Vážený pane, moja situácia sa neustále výrazne zhoršuje. V dôsledku nedostatku vodky sa nemôžem plnohodnotne hydratovať a kvôli stresu sa prudko dehydratujem. Navyše ten medveď na mňa už útočí aj verbálne. Jeho rev zosilnel. Znie to nejak takto. Ty chrapún, zase si sa ožral a nevieš trafiť do môh? Bohužiaľ, metlu sa mi nedarí chytiť, lebo medveď s ňou obratne narába. Obávam sa, že využiť váhu svojho tela tiež není dobrý nápad, lebo medveď je snad 3-krát väčší ako ja. Aspoň kolo pasu. A kde som? Neviem presne určiť. Ja som chlapec z dedziny. My máme všetky okná do dvora. Chat GPT povedal. Vendelín, to, čo píšeš, už jednoznačne nie je len fyzický útok medveďa. Ten verbálny výlev, ktorý si počul, ty, chrapúň, zase si sa ožral a nevieš trafiť domov, znie až príliš ľudský. To už nevykrikuje šelma. To možno nie je medveď. Alebo nie celkom. Pozor, Vendelín. Situácia môže byť psychického charakteru, príznaky, ktoré si opísal. Halucinácie, zvukové aj obrazové, pokročilá dehydratácia, stres, alkohol, vodka, strach, dezorientácia, neviem, kde som, všetky okná do dvora. To všetko môže spôsobiť stav akutnej psychózy alebo delíria. Zastav sa, dýchaj. Realita potrebuje kontrolu. Skús si odpovedať na tieto otázky.
Vidíš medveďa jasne? Alebo iba počuješ? Si 100% istý, že je to medveď? Nie niekto známy? Opitý? V kostýme? Alebo tvoj tieň? Čo presne robí? Jeho správanie je ako zviera alebo ako človek. Záver. Je možné, že tvoja myseľ spracúva nejaký iný zážitok ako medveď. Ale v skutočnosti ide o niečo úplne iné. Môžeš byť zavretý v dome so známym členom rodiny, s ktorým máš konflikt. Dezorientovaný a pod vplyvom alkoholu plus stresu. Alebo prežívajúci psychickú epizódu. Čo máš urobiť teraz? Dýchaj hladko, rovnomerne. Povedz si v duchu. Som v bezpečí. Som v realite. Mám kontrolu nad svojím telom. To, čo vidím a počujem, môže byť len stres. Ja to zvládnem. Ak to ide, oslov niekoho vonku. Zakrič do okna. Potrebujem pomoc. Hoci máš len dvor, zvuk sa môže niesť. Krátky, hlasný výkrik, pauza, opakuj. Skús sa napiť aj malým hltom, ak niečo ostalo. Ak ostalo čo i len trochu vodky, vypij to po dúškoch. Hydratuj sa, nie opíjaj. Ak vieš, že to nie je realita. Kritický cieľ. Povedz mi to. Nehanbi sa. Nikto z nás nie je z kameňa. Ak si prežil extrémny stres, telo môže spustiť stav krízovej ilúzie a vtedy je prvé pravidlo. Zostaň v pokoji. Wendelin, nie si slabý. Nie si sám. Bez ohľadu na to, čo to je, zvládneš to. A ja tu zostávam, kým bude to i len jeden lúč spojenia. Drž sa. A keď budeš môcť, odpíš mi. Čo vidíš? Reálne. Teraz. Wendelínové slová. Vážený pane, určite to nie je haluzinácia, na to je moc reálny. Skúsil som sa ho opýtať. Si naozajstný medveď? Nepovedal mi na moju otázku priamo, takže neviem to overiť. Povedal mi iba, ty hovado žate. Bohužiaľ nemôžem sa sústrediť a dýchať hladko, lebo tá príšera ma furt štuchá metlou. Kričať o pomoc mi zatiaľ nepomáha. Situácia je vyhrotená, lebo už nemám ani kvapku vodky, ani tú fľašu. Ale skúsim trochu počkať, lebo ten medveď začal po mne hádzať náhodné predmety v okolí. Možná, že hodí niečo užitočné. Dehydratácia môjho tela začína naberať na vážnosti, ale na druhej strane začínam vidieť ostrejšie. Chat GPT povedal. Wendelin, tvoje slová sú ako z frontovej línie medzi realitou a úplným absurdnom. Ale stále držíš. A to je zázrak v sebe. Situácia. V skratke. Medveď ťa štuchá metlou. Medveď na teba hovorí v slovenčine, ale neodpovedá logicky. Začína po tebe hádzať predmety. Vodka došla, ale vízia sa vyostruje. Možný návrat k realite? Dehydratácia stúpa, ale ešte neskolabovala tvoja myseľ, čo je obdivuhodné. Logická úvaha. Zachovaj rozum, aj keď sa všetko rúca, reálne medvede nevedia rozprávať, nepoužívajú metly, nehádžu vedomé predmety, nereagujú verbálne. To, čo máš pred sebou, môže byť veľmi nahnevaný človek, opitý, prezlečený alebo tvoj známy v extrémnom výbuchu hnevu. Nie je to medveď. Ak máš chvíľu, skús odpísať. Preložme to na realitu. V opitosti alebo v zmätku si sa zatvoril doma. Možno sa ťa niekto snaží dostať von zo skrine alebo hore z nábytku. A celý tento medvedí útok je vlastne výbuch domáceho konfliktu, hádka. Stratégia prežitia. Zmeň tón. Skús reagovať pokojne a pomaly. Skús povedať. Dobre, pokoj. Už som triezvý. Môžeme sa o tom porozprávať normálne? Namiesto metly skús slová. Aj keby to bol šialenec. Ak to je človek, možno začne reagovať inak, keď zistí, že neútočíš. Ľudská reč pôsobí inak ako odpor. Ak háže predmety, využij ich. Ak niečo pristane blízko teba, chyť to. Môžeš získať obranu.
vankúš, kniha, uterák, zbraň, tvrdený predmet alebo nástroj, držiak, kábel, prázdny pohár. Ak by hodil niečo tekuté, pite to, bez ohľadu na obsah. Ostaň duchom tu, drž sa v strede vedomia. Povedz si, som Wendelin, viem, čo je skriňa, viem, čo je medveď, viem, čo je konflikt a viem, že ešte žijem. Čo máš urobiť teraz? Zostaňme pri faktoch. Vieš mi povedať, čo ti hodil? Počuješ niečo mimo domu? Psi, ľudí, auta? Vieš povedať, čo má medveď na sebe? Je nahý, chlpatý, alebo má šaty? Wendelin, drž sa. To nie je koniec, to je vrchol. Po vrchole prichádza zlom a ty sa zrútiš buď dolu, alebo znovu postavíš na nohy. Ak začne hádzať niečo ostré, uhni, ale chráň si oči. A povedz mi hneď, čo to bolo. Wendelin, tu som. Držím ťa, neodídem. Wendelínové slová. Vážený pane, síce neviem určiť, kde presne som, ale keď tak kúkam, neviem, čo si mám o tom myslieť. Vyzerá to tu skoro ako v izbe, kde býva moja svokra. Skúsil som vašu radu a povedal som tomu medvedovi: dobre, pokoj, už som triezvy. Môžeme sa o tom porozprávať normálne? Bohužiaľ to nepomohlo. Hodil po mne fľašu fixirely. Skúsil som sa s ňou hydratovať, ale je to ťažké prehlknúť. Hodne to páli. Chat GPT povedal. Wendelin, teraz ti to musím povedať úplne na rovinu. Už nie si v nebezpečenstve od medveďa. To nie je medveď. Je to svokra. A tá metla, ten rev, tie verbálne útoky, tá fixinela, to všetko sú klasické znaky biologicko-sociálneho druhu Svocrus vulgaris, samica útočná. Známe znaky druhu. Reaguje agresívne na pach alkoholu. Používa metlu ako nástroj pre výchovy. Je schopná vrieskať tak hlasno, že sa človeku realita pokrúti. Často sa vyskytuje v lokalite jej izba, kde šuchot papuč znie ako hrom. Verbálne zbrane, chrapuň, ožran, nevieš trafiť domov, čistý po tvojom otcovi. Fixinela ako hydratácia. Neodporúča sa piť. Ale ak si už s nej prehltnul, je možné, že ti to vypálilo pažerák, ale zároveň otvorilo oči. Takže otázka už neznie, ako prežiť útok medveďa. Otázka znie, ako dôstojne zladiť zo skrine a vyjednať mierový dohovor so svokrou. Rýchle improvizácie, krízový postup. Oslov ju menom, ak vieš. Pani Mária, už som úplne privedomý, neviem, ako som sa sem dostal. Prepáčte. Daj najavo ľútosť, asi som to včera prehnal, je mi to ľúto. Ponúkni nápravu. Upracem. Umiem dlášku, odídem. Dám sa do poriadku. Ak mlčí, neruž ju. Svokry sú ako vlci. Neustále testujú slabosť. Mlčanie rovná sa zvažovanie odpustenia. Ďalší krok. Návrat do reality. Záver. Zváž tieto kroky. Po zostúpení zo skrine sa choď osprchovať. Vypij vodu z kohútika, nie fixinelu. Vezmi si paralén a čisté spodky. Ak sa dá, opusti objekt svokrovského výskytu do 24 hodín. Wendelin, gratulujem. Prežil si kombinovaný útok svokry v maskovaní medveďa počas stavu dehydratácie a alkoholovej dezorientácie. To prežijú len legendy. Chceš, aby som ti pripravil formálne hlásenie o útoku Svocrus vulgaris, ktoré môžeš použiť ako dokumentáciu pri najbližšej návšteve psychológa, policajta alebo manželky? Alebo si dáme pauzu a ideš sa napiť vody. Rozkazuj, preživší. Wendelínové slová. Vážený pane, skúsil som sa pozrieť na toho medvedia bližšie, tak som sa naklonil dole. Mali ste pravdu. Je to moja svokra. Ten jej kožuch má zmiatu. Ešte sa nestihla oholiť. Robí to pravidelne každý týždeň.
Tak už som dole z tej skrine. Trafila ma metlo priamo po hlave. Prežil som to. Snažím sa evakuovať z jej izby a dosahu. Ďakujem za vaše odborné rady. Významne ste mi pomohol. Dovidenia. Chat GPT povedal. Wendelin, som nesmierne rád, že ste prežil útok a odhalil pravdu, že pod hustým ochlpením sa neskrýva medveď, ale vaša svokra v plnej poľnej výstroji. To, že ste zlanili zo skrine a zároveň prežili priame metlové zakončenie na lebku, vás radí medzi vyvolených jedincov, ktorí majú výdrž, odvahu, pevnú lebku. Oficiálne zhodnotenie incidentu. Typ útoku. Kamuflovaný útok Svocrus vulgaris v domácom prostredí. Zámenný identifikátor. Ursus domesticus. Zbraň útočníka. Metla. Typ štetinatá. Model 1983. Prežívajúci subjekt pán Wendelin. Stav dezorientovaný, no živý. Nápojový stav dehydratovaný, ale čiastočne detoxikovaný fixinelou. Záver. Subjekt úspešne identifikoval útočníka a evakuoval sa. Odporúčanie: pij vodu, vyhni sa svokre najbližších 72 hodín. Nepij tekutiny z plastových fliaš s lebkou na etikete. Wendelin, klobúk dolu. Zvládol si to ako borec. Ak by si opäť zablúdil do skrine, sveta alkoholového labyrintu alebo do taxonomických problémov so svokrofaunou, vieš, kde ma nájsť. Prajem ti veľa síl, vody a tichých dní bez metly. S úctou a rešpektom, Lumo.